Oddelenie kultúry, mládeže a športu mesta Žarnovica chce pozvať obyvateľov na festival zborového spevu seniorov, ktorý sa bude konať 6.10.2016 v kultúrnom dome v sále. Ďalej by sme vás chceli pozvať na už 9. ročník súťaže o najkrajšiu tekvicu, ktorý sa bude konať 12.10., to je streda, tiež tu v sále kultúrneho domu. Začiatok súťaže bude o 17. hodine a registrácie súťažných tekvíc budú predbiehať od 16. hodiny vo vestibule. Súčasťou programu bude aj sprievodný program, a to tentokrát príde Šašo Fifo a jeho kamarátka Vierka a zahrajú nám také interaktívne divadielko pre deti Šašo Fifo a Vierka More plavcami. Mesto Žarnovica, Mestský úrad Žarnovici organizuje pre občanov mesta a mestských častí aj tento rok jesenné upratovanie, ktoré sa bude konať v mesiaci október. Jesenné upratovanie bude prebiehané skôr v mestských častiach, a to v dňoch od 7. októbra do 10. októbra 2016, čiže to je od piatku do pondelka. Veľkokapacitné kontajnery v mestských častiach budú umiestnené nasledovne. V Žarnovickej hute jeden kontajner bude umiestnený pri autobusovej zastávke a druhý kontajner smerom do Hlbokej pri detských kolotočoch. V mestskej časti Revické podzámčie bude umiestnený kontajner pri reštaurácii pod hradom a v dolnom podzámči pri transformátore. V mestskej časti Lukavica, tam bude kontajner umiestnený na priestranstve pri kaplnke a v dolnej časti Lukavice v blízkosti autobusovej zastávky. Jesenné upratovanie priamo v meste bude prebiehať v dňoch od 14. októbra, od piatku do pondelka 17. októbra. Nasledovný harmonogram umiestnenia veľkokapacitných kontajnerov je takýto. Kontajnery teda budú umiestnené na uliciach Petra i Lemnického, je to zelené priestranstvo smerom k materskej škole Petra i Lemnického. Potom na ulici Ľudovita Štúra, je to trojuholník nad výrezom pri zberných nádobách na triedený odpad. Ďalej taktiež Ľudovita Štúra na priestranstve pri rodinnom dome, súpisné číslo 759, kde tu bude umiestnený kontajner len jeden deň, a to v pondelok 17. októbra 2016, a zároveň žiadame všetkých tých, ktorí tam budú nosiť odpad, aby odovzdávali do kontajnera len objemný odpad a biologicky rozložiteľný odpad zo záhrad v žiadnom prípade neukladali ani do kontajnera, ani vedľa kontajnera, ale tento zelený odpad nosili na priestranstvo trojuholník, ktorý sa nachádza nad výrezom pri zberných nádobách na triedený odpad. Ďalej kontajnery budú umiestnené na ulici Nová, taktiež nad výrezom pri rodinnom dome, súpisné číslo 735, potom ulica Hronská, začiatok ulice, ulica Sandrická pri SAD, Slovenskej autobusovej doprave, potom ulica Dolná, pri bytovom dome, súpisné číslo 828, je to vlastne viastku garážam. Ďalej je to ulica Mierová, pri bytovom dome, súpisné číslo 831, ulica Klakovská. Kontajner bude umiestnený medzi bytovkami, súpisné číslo 882 a 881. A ďalší bude v blízkosti bytovky, súpisné číslo 876. Ďalej je tu ulica Slobody, jeden kontajner bude pri cintoríne a druhý na konci ulice Slobody za posledným rodinným domom. Ulica Májová, jeden kontajner bude v spodnej časti ulice pri rodinnom dome, súpisné číslo 290, a druhý kontajner bude na konci ulice Májovej. Potom na ulici Partizánskej bude kontajner na priestranstve pri hostinstve Black and White, ďalej na Obrancov mieru, koniec ulice, a na ulici Tehelnej. Ešte bude umiestnený kontajner aj na ulici Februárovej, tu tiež len jeden jediný deň, a to v pondelok 17. októbra 2016. Zároveň by som chcela upozorniť všetkých tých, ktorí sa do tohto jesenného upratovania zapoja,
tak vlastne žiadame ich, aby do týchto kontajnerov, ktoré sú vlastne určené len na objemný odpad, čiže to sú vlastne odpady väčších rozmerov, ktoré sa nezmestia do bežných nádob na odpad, ako napríklad nábytok, koberce, sanita, ako sú WC, vanie, tie sa môžu dávať do kontajnerov, ale v žiadnom prípade do kontajnerov nepatrí nebezpečný odpad, ako sú napríklad batérie, zvyšky farieb, opotrebované motorové oleje, žiarivky a podobne. Taktiež je zakázané ukladať do kontajnerov pneumatiky, ako aj drobný stavebný odpad. Drobný stavebný odpad podľa nového zákona možno odovzdávať už len na zbernom dvore, ktorý je na mestskom podniku služieb na Partizánskej ulici a tam sa vlastne za odovzdané množstvo drobného stavebného odpadu platí. Taktiež ešte na záver by som poprosila tých, ktorí budú dávať nábytok do kontajnerov, keby ho vlastne rozbili na menšie časti. Taktiež ešte by som chcela upozorniť aj na to, aby udržiavali v okolí kontajnerov poriadok, aby ak budú vidieť, že sú kontajnery preplnené, zbytočne odpad neukladali vedľa kontajnerov. Dňa 6.9. v Kultúrnom dome mesto Žarnovica zabezpečilo prezentáciu o možnosti rozšírenia novej sociálnej služby, monitorovanie a signalizácia potreby pomoci. Vybrané monitorovacie zariadenie môže klient nosiť neustále pri sebe, nakoľko je umiestnené v náramkových hodinkách, ktoré nepretržite monitorujú jeho pohyb. O jeho pohybe má prehľad dohľadové centrum, prípadne prostredníctvom notifikácií určená osoba. Zavedenie tejto novej sociálnej služby bude závisieť od počtu klientov. Touto cestou sa obraciame na občanov mesta Žarnovica, ktorých táto služba oslovila a mali by reálny záujem o jej využívanie, aby sa prihlásili osobne alebo prostredníctvom inej osoby v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici na úseku sociálnych vecí do 15.10.2016. Ja by som sa chcel vrátiť trošku do tých letných mesiacov a rád by som sa pochválil nejakou tou činnosťou, ktorú naši pedagogovia a žiaci počas leta vykonali. Takže koncom augusta sa konal festival dýchových hudieb v Hodruši Hámroch, na ktorom sa zúčastnil aj náš školský dýchový orchester, ktorý si dal meno takže Forever Young, navždy mladý. A takže to bola taká prvá väčšia akcia nášho dýchového orchestra pod vedením pani učiteľky Moniky Prôčkovej. A potom v lete, ak ste si asi už aj všimli, vyšiel nový hit našej školskej kapely Red Devo pod vedením pána učiteľa Zmoraja. A kapela takisto účinkovala aj na tohtoročnom dňoch mesta Žarnovica na Jarmoku. A pred týždňom sme dostali vynikajúcu správu z Taipei, z Tajvanu, z Čínskej republiky, že náš žiak Mirko Maruška sa umiestnil v zlatom pásme na medzinárodnej výtvarnej súťaži žiakov. Takže to je také úžasné ocenenie práce jeho aj práce našej bývalej pani učiteľky akademickej maliarky Zuzky Komendovej. No a ešte chcem povedať, že 6.10. sa tu bude konať prehliadka speváckých súborov v Žarnovici a na tejto prehliadke vystúpi vlastne ako host náš školský dýchový orchester pod vedením Moniky Prôčkovej. Takže od 1. septembra čakajú školstvo ďalšie zmeny, čo sa týkajú novely zákona 245 školského zákona. No a sú to hlavne zmeny o minimálnom počte žiakov a výnimka z minimálneho počtu žiakov. Takže aká je situácia na našej škole? Na našej škole k 15. septembru máme 484 žiakov.
Keď porovnám stav žiakov s minulým školským rokom, kedy sme mali 481, tak po 15 rokoch po prvýkrát došlo k nárastu žiakov. Sú to síce iba traja žiaci, ale predsa sme zastavili pokles. Ten pokles spred tých 15 rokov, kedy u nás bolo takmer 900 žiakov, je veľký, ale dúfajme, že situácia sa už bude obracať k lepšiemu. Tento školský rok nám končí 45 deviatákov, čím nepotešíme veľmi stredné školy a do prvých ročníkov sme prijali 57 žiakov. Dúfajme, že situácia sa bude ďalšie roky zlepšovať. Takže k 15. septembru na našej škole máme 484 žiakov, na prvom stupni máme 208 žiakov a na druhom stupni máme 276 žiakov. Celkový priemerný počet žiakov na prvom stupni v jednotlivých triedach je 16 žiakov, niečo cez 16 žiakov a na druhom stupni 18 aj kúsok žiaka. Čiže vlastne my spĺňame tie minimálne počty žiakov v triedach, aké sú na v prvom ročníku, má byť teda minimálny počet žiakov 11, v druhom a štvrtom ročníku 13 a na druhom stupni priemerný alebo minimálny počet žiakov môže byť 15 žiakov. Takže vo všetkých triedách na druhom stupni máme väčší počet žiakov. Výnimku tvoria 9. ročníky, kde máme presne v každej triede 15 žiakov. Ono tí žiaci nám ubúdali, začínali v 5. ročníku, začínali sme s vyšším počtom žiakov. Niektorí žiaci opakovali ročník, niektorí žiaci sa odsťahovali. No a nepovažovali sme za veľmi vhodné, aby sme práve v 9. ročníku triedy spájali a z týchto troch tried vytvorili dve triedy. No, v rámci tohto eduzberu, ktorý sme robili k 15. septembru, sme takisto napočítavali počet žiakov, ktorí sa zúčastnili lyžiarskeho výcviku a prvýkrát budeme organizovať na našej škole teda školu v prírode. Ministerstvo školstva naďalej bude poskytovať príspevky na lyžiarske výcviky, čo je 150 eur na jedného žiaka. No a každý žiak základnej školy sa môže na druhom stupni raz zúčastniť lyžiarskeho výcviku. Takisto pre žiakov prvého stupňa sa organizuje škola v prírode, kde príspevok na žiaka z ministerstva školstva je 100 eur. My sa zúčastníme lyžiarskeho výcviku, alebo naši žiaci sa zúčastnia lyžiarskeho výcviku a to v termíne od 29. januára do 3. februára. Už tradične na Donovaloch absolvujú žiaci lyžiarsky výcvik. No a keď si zoberieme to pokrytie, čo už máme skúsenosti z minulého školského roku, tých 150 eur stačí práve pokryť ubytovanie, stravu žiakov, stačí pokryť zaplatenie lyžiarskych vlekov aj cestu. No, čo sa týka lyžiarskeho výstroja, čo je asi najväčším kameňom úrazu rodičov, aj tento lyžiarsky výstroj je možné požičať. No a naši pani učitelia už poznajú tie podmienky, za ktorých požičiavajú lyžiarsky výcvik. No a na tých 5 dní, ako žiaci sú na lyžiarskom výcviku, stojí požičanie lyžiarskeho výstroja 35 eur. Čo sa týka školy v prírode, aj tam už máme vybratý termín, aj zabezpečenú zmluvu. Takže školy v prírode sa zúčastnia žiaci 4. ročníka, a to v termíne od 24. do 28. apríla. A školu v prírode absolvujú na Liptove v penzióne Alžbetka. No a v súčasnom období títo istí štvrtáci sa zúčastňujú plaveckého výcviku, ktorý trvá od 27. septembra a ukončia plavecký výcvik 3. októbra. Čo sa týka krúžkovej činnosti na našej škole v tomto školskom roku, máme nižší počet krúžkov, iba 22. No a žiaci mali možnosť, teda všetkým žiakom boli vydané vzdelávacie poukazy a na našu školu sa vrátilo 268 vzdelávacích poukazov, čo je o niečo menej ako v minulom školskom roku, ale je to spôsobené tým, že máme aj menší počet krúžkov ako v lani.